Dneska robíme ukážky prvej pomoci pre strednú priemyselnú školu Halovu. Začala by som vlastne tým, čomu sa venujeme. Ide vlastne o to, aby sme pomohli akoby osmeliť aj stredné školy, ktoré nie sú možno so zameraním zdravotníckym k tomu, aby vedeli poskytovať laickú prvú pomoc, ktorá je naozaj tá najdôležitejšia v tom momente. Je to vlastne tá základná prvá pomoc, ktorú by mal vedieť poskytnúť každý a robíme tým pádom nejakú osvetu aj ďalším stredným školám. Venovali sme sa hlavne kardiopulmonálnej resuscitácii, takže KPR-ku. Takisto ako u dospelého, tak aj u dieťaťa a aj u nejakých malinkých babetiek, u novorodencov. Potom sme sa venovali vlastne vyšetreniam prvotnému, druhotnému. Takisto sme sa venovali aj nejakým interným stavom, ako sú napríklad zlomeniny, krvácania, masívne krvácania, otvorené zlomeniny, nejaké stavy ako je epileptický šok, hypoglykemia, takže znížený cukor, takže cukrovkári. Takisto sme sa venovali inzulínu, trošku aj tomu epiperu, takže nejaký adrenalín a týmto vlastne hlavným interným stavom. Dneska sme si teda pripravili prezentáciu s mojou spolužiačkou Karolinou ohľadom prevencie rakoviny prsníka a semeníkov. Naša škola v podstate zakúpila modely, kde si teda vieme prakticky vyskúšať, ako sa hmatajú už tie samotné nádory. A snažíme sa teda robiť ohľadom toho rôzne prezentácie, workshopy a aktivity, aby sa to teda dostalo do povedomia našich žiakov a žiakov aj iných stredných škôl.